Pamiatku zakladateľa pružinárni a strojárni v Brezovej pod Bradlom Juraja Reptu si uctili odhalením pamätníka v piatok 10. júla. Tá myšlienka vznikla tu medzi nami, ktorých Juro Repta vlastne prijímal do zamestnania. My sme už boli vlastne nová generácia, keď sme skončili školu, tak tu nás sme našli uplatnenie, nové zamestnania, naše rodiny tu žijú dodnes. Tak bolo to logické, že ten pamätník by mal byť tu, v tomto areáli, lebo aj Juro Repta, aj Janov Zdušek boli vlastne rodáci z Dolného Štverníka, ktorí mali takýto sen vybudovať túto fabriku. A my sme takí pokračovatelia. Juraj Repta mal veľký podiel aj na budovaní samotnej Brezovej pod Bradlom. Tých etáp bolo viacej. Juro prišiel na Brezovu v 64. a od 65. začala výstavba monobloku prvej pérovne nástrojárne. A potom v ďalšej etape vzniklo učilište s športovou halou, začala bytová výstavba, futbalový štadión. To znamená, že on vytváral podmienky na to, aby tí ľudia na Brezove mali perspektívu a zamestnanie. Zaspomínať na svojho kolegu prišiel aj bývalý spolupracovník Juraja Reptu Jan Papánek. Bol to človek veľce dobrý, ale žiadne prekážky nepoznal, išiel tvrdo za svoju robotu aj za tým, čo sa tu vybudovalo, pretože keď sem prišiel, to bola malá firma. No a ako náhle sa ujal riaditeľského miesta, tak začalo veľké budovanie. Postavilo sa pérovňa, postavila sa strojárska výroba, postavili sa sklady vzadu. Dobre sa s ním veľce pracovalo. Ale hovorím, bol zásadový a nekompromisne išiel za svojím cieľom. Nepoznal slovo nedá sa. Také niečo neexistovalo u neho. Na slavnostné odhalenie pamätníka prijali pozvanie aj rodinní príslušníci. V prvom rade bol veľmi tolerantný a cieľavedomý, zodpovedný. A všetkých mal rád, on nikdy nepovedal nie. Takže na ňom myslím si, že každý len v dobrom spomínať. Najbližšie v práci mala k Jurajovi Reptovi jeho sekretárka. Ja si na pána Reptu ako na svojho šéfa spomínam iba v tom dobrom. Bol pre mňa veľkým vzorom a príkladom a veľmi dobre sa mi s ním spolupracovalo. Ja som začínala u ňoho vlastne ako mladá absolventka po pol roku práce v podniku a pracovala som s ním 13 rokov. A bolo to ťažké aj pekné. Bol prísny šéf, ale bol veľmi spravodlivý šéf. A myslím si, že nikto si na ňo nemôže v zlom spomínať. Mal rád ľudí a robil všetko pre nich. Podľa slov spolupracovníkov bol Juraj Repta prísnym šéfom, ktorý mal rád priame jednanie. Keď niekto si všetko urobil tak, ako mal, keď sa staral o svoje pracovisko a keď teda využíval pracovnú dobu, nezneužíval svojich kolegov a bol ku každému ľudský jednoducho. Nemal rád lajdáctvo, nemal rád ohováranie, nemal rád zákulisné všelijaké intrigy a skrátka nemal rád nič, čo nebolo priame a čestné. Autorom návrhu i samotnej realizácie pamätníka je Fedor Mikulčík. O brezovskú putovnú varešku v súťaži vo varení guláša súperilo v sobotu 11. júla 9 tímov z Brezovej pod Bradlom a okolia. Kvalitu gulášov hodnotili samotní návštevníci súťaže, ako aj odborná porota. V prvom rade chcem povedať, že sme sa snažili o maximálnu objektivitu. To znamená, vzorky mali iné čísla, ako mali čísla súťažiace. A druhá vec, mali sme jasne stanovené kritériá, bodovací systém, kde sme hodnotili vzhľad, vôňu, chuť, maso i celkový dojem. V súťaže sa zúčastnili aj nové týmy, ktoré na minuloročnom 0. ročníku chýbali. Prihlásili sme sa tento rok preto, pretože minulý rok pani primátorka suverénne vyhrala, tak sme sa rozhodli, že tento rok jej to natreme s našim týmom z technické služby. Voláme sa smeťári, respektíve smetiári, aby to bolo presne brezovsky, ja to neviem ani tak vysloviť. A verím tomu, že tento rok túto súťaž vyhráme my a putovnú varešku na budúci rok rozdáme niekomu inému. Minulý rok som, bohužiaľ, sa neúčastnil tejto akcie, ktorá je, myslím si, že veľmi dobrá, ale zase sme sa zúčastnili druhej akcie, že tam bola brezovská špacírka. Guláš
sme už nestihli, lebo bohužiaľ sa vypredala, asi bolo málo mustiev. A možno aj kvôli tomu, že minulý rok bolo málo tých mustiev, tak teraz sme chceli podporiť, teda, že nech tí ľudia Brezovania, nech majú teda viacej možností sa toho gulášu nájsť. A aký je recept na guláš? Fúha. Tak to asi každý má svoj recept, asi ho nebudem prezrádzať, takže viacej by som k tomu nepovedal. Tak ako polovníci základ máte? Základ je cibuľa, samozrejme. No je tam meso diviače, je tam meso údené, je tam meso rebra údené, sú tam paprčky, ale ťažko, treba okoštovať, potom uvidíte. Po ochutnaní všetkých vzoriek prišlo k vyhodnoteniu súťaže. Porota však najprv udelila cenu za kreativitu, ktorú získal tým Piváreň u Michala. Tretie miesto v súťaži obhájil tým poľovníckeho združenia Klenová z Brezovej pod Bradlom, druhú priečku obsadil tým Mikada z Rudníka. O prvom mieste v súťaži mali jasno ako samotní návštevníci, tak aj odborná porota. Myslím si, že došlo veľmi vzácnej zhode, pretože diváci i porota, odborná porota sa zhodli. Veľmi ma to teší. Prvé miesto majú hasiči Brezová, prvú cenu im udelila porota i naši občania. Gratulujem.